spokojné. Škoda lásky, ktorú som to videla. Škoda slzí, ktoré som vyplakala. Moje mladí uprchlo tak ako sen. Zo všeho mi zbýva jedno, v srdci len vzpomínka je. No veľmi dobre, už sme tu tretí rok, aj minulý rok sme vyhrali prvú cenu, tak nás to tak ako inšpirovalo a sme sa snažili aj tento rok a vyšlo nám to. No veľmi dobre, my už sme tu tretíkrát a sme vždy spokojní, je to naozaj pripravené. Tak čo sa týka tohoto podujatia, pán kameraman, není to špatné, je to dobré a práve, že je to veľmi dobré pro týchto dôchodcov, pro týchto starších ľudí, že sa môžu rozptýliť a zabaviť dosyta a na jedničku. Že sa stretneme, porozprávame, pobavíme a prejdeme na druhé myšlienky. Tak. A nejsme sami. Velice sa nám tak ľúbi, pretože my strašne rádi chodíme na takéto akcie. My dôchodci, však ja mám teprve 65, ale sú tady aj starší. Nemá to chybu, stačí lakonicky, nemá to chyby. Tieto akcie sú veľmi dobré, už je to štvrtýkrát a vždycky sme spokojní, pretože tu sa stretávajú seniori zo všetkých okolitých obcí. Sú to aj kamarádi, sú to spolužiaci, sú to takí. A vždycky na toto spomíname a tešíme sa na ďalšie. Nápad, čo sa týka tejto akcie, vznikol zhruba 3 roky dozadu, keď sme sa rozhodovali, aké projekty mikroregionálneho charakteru spraviť. A keď si to tak zhodnotím, tak zistili sme, že seniori v rámci nášho mikroregiónu nemajú tu možnosť sa nejakým spôsobom spoločne schádzať. A tak v mojej hlave a v hlave niektorých starostov skresla myšlienka usporiadať takúto akciu, ktorá je jedna z mnohých, ktorú robíme pre našich seniorov. Ide o seniorov, ktorí sa stretávajú v rámci 8 obcí, vždy je to, snažíme sa na inom mieste. Akurát táto vianočná akcia sa koná v obci Jakubov, nakoľko má najväčší kultúrny dom v našom mikroregióne a myslím si, že sa teší veľmi veľkej obľúbe. Účasť je každým rokom väčšia a väčšia. Momentálne tento rok je to cez 270 dôchodcov z nášho mikroregiónu. A pevne verím, že i do budúcnosti sa tento množstvo, respektívne počet, ešte rozrastie o ďalšie desiatky.
Je to veľmi pekné takéto stretnutie, že sa ľudia spoznávajú medzi sebou. Niektorí si dokonca aj zatancujú, jedno družstvo medzi druhým. A keď vám môžem pozdraviť ešte, tak poviem vám takú, že blíži sa doba Vianoc sladká, každý dostane dary od Jezuliatka. Ja ponáhľam sa prijať vám znova čo všetkým známym v tento čas, aby sme všetci zdraví, šťastní boli, aj keď rok s rokom spojí sa zas. Nech slzy, žiaľ a zlobu sveta zahojí vaše nežné dieťa a do spomienok starostí pokoj a mier sa rozhostí. Prajme si všetci, čo sme tu, každý deň kľudný spánok, každé ráno teplý Vánok. Kto chce tomu vínač bánok, inej pravdy netovarí. Prajme to všetkým, lebo sme sa tu zišli všetci známi. Na zdravie! Na projektoch sa finančne podieľajú spoločnosti Nafta a nadácia SPP.